Dovolte mi oceniť prácu odborníkov a historikov, ktorí pripravovali túto výstavu, aby si verejnosť takýmto spôsobom mohla pripomenúť dielo a život generála Milana Rastislava Štefana. Napriek svojmu európskemu rozumeru nikdy nezabudol na svoj národ a vždy sa k nemu rád a hrdou vracal. Štefan nemohol zanechať odkaz. Svoj odkaz nemohol zanechať, pretože zomrel mladý, na rozdiel od Masaryka alebo Beneša, ktorý mohol napísať svoje diela, tak sa nám podarilo aspoň ten jeho odkaz približiť ľuďom,